Domáce víkendové duely levockých basketbalistov sa v tomto ročníku presúvajú zo sobôd na nedele. Dôvodom je snaha zapojiť do kolobehu mužského basketbalu aj mladších hráčov. Uplynulú nedeľu teda pokračovala 4. kolom 2. basketbalová liga. Domáci BK Slovenský Orol Levoča v ňom narazil na minuloročného víťaza súťaže tým Dastet Krompachy. V minulom kole Levočania prekvapivo zakopli v Humennom a aj kvôli tomu boli v tabuľke o priečku za Krompachmi na 8. mieste. Úvod duelu im však vyšiel priam impozantne zásluhou troch úspešných troják bratov Kolečániovcov. Hostia však stihli tento nástup Levoče zachytiť a v 6. minúte vyrovnal ich hrajúci tréner Drankaľuk, aby v zápäti otočil skóre Exner. Týmy sa pravidelne striedali vo vedení a diváci mohli vidieť rýchly kombinačný basketbal. Prvá štvrtina skončila tesne v prospech domácich pomerom 23-20. Do druhej časti hry vstúpili lepšie hostia, ktorí trojkou holdu opäť vyrovnali skóre. Levoča si však vedenie rýchlo vzala späť a postupne ho začala navyšovať. V prvom polčase sa z domácich darilo najviac Majerskému, ktorý premieňal takmer každú svoju šancu. Najmä vďaka nemu a úspešným trojkám Stana Kolečániho vystúpal náskok Orlov po prvom polčase už na 10 bodov. Po zmene strán sa obraz hry príliš nezmenil. Hostia umne využívali svoju výškovú prevahu získavaním faulov, no efektivita premieňania následných trestných hodov bola nízka. Domáci sa proti skúsenejšiemu súperovi snažili presadiť zvýšenou behavosťou, ale taktiež úspešnou streľbou z diaľky. Pred poslednou časťou hry bol ich náskok už 13-bodový 59-46. Do poslednej štvrtiny tak mohli ísť Levočania kľudnejší, čo sa prejavilo aj na obraze hry. V závere duelu zapojil do hry domáci tréner aj mladíka Karola Kočana, ktorý ešte v lani hrával za kadetov. Taktickou hrou si Orly svoj náskok udržali a napokon svojho súpera zdolali v pomere 73-61. Super, určite bol lepší, behavejší, vidno, že majú chalani natrénované, že majú dobrú streľbu. My túto súťaž hráme prakticky len pre radosť, tu sú všetko chalani, ktorí už majú svoje rodiny a máme to ako zábavu, takže to viac menej aj tak vyzeralo. Sice sme sa trošku držali, stále sme to stiahli niekedy po 10, ale bohužiaľ, hovorím, stále nám ušli tou strelou, sú rýchlejší chalani a ja im musím pogratulovať, určite je to zaslúžené víťazstvo bez debat. Som rád, že sa nám podarilo poraziť minuloročného víťaza našej súťaže. Tu bolo vidieť, že bez dvoch extraligových hráčov, ktorým v závere minuloročnej sezóny pomohli, Marek Štec a Kožar, sú to úplne bežní naši superi, ktorých vieme zrobiť či doma alebo vonku. Museli sme hrať tvrdšie, keďže super mal výškovú prevahu a naozaj bol silovo lepšie disponovaný ako sme my. Boli sme o krok vpredu proti superovi, najmä čo sa týka šestiek. Trestné hody sme premieniali takmer na 90%, takže toto nám naozaj pomohlo. Naopak super mal iba nejakých 20% streľbu z trestných hodov. Na záver ešte strelecká bilancia. Z domácich si zhodne po 17 bodov pripísali Majersky so Stanom Kolečánim, Pidník pridal 12, Muránsky 8 a Palušák 7 bodov. Za hostí 15 bodov zaznamenal Holda, 14 Exner, 10 Drankaľuk a 9 Ďurko. Levočania sa o týždeň predstavia v Kežmarku. O 2 týždne majú voľno a o 3 doma privítajú Prešov. Príďte sa pozrieť. Ďakujeme za vašu pozornosť. Ďalšiu premiéru Levockého týždenníka vám prinesieme opäť v pondelok 22. októbra. Dovtedy dovidenia.